Nachádzame sa aktuálne v južných lesoch južného Slovenska, kde sa nachádza posledný ohrozený prežívajúci druh. Ale ja som sa zamotal, lebo som povedal, že nachádzame a chcel som povedať, že prežíva posledný druh, ale nachádza sa posledný druh. Nevadí, poď ešte raz. A kurva, keď máš pojevom šiltovku. Hej, ale vyzerám jak 40 ročí. Nechaj sú takto. Do piče, tak si dám takto. Nebudeš sedieť teraz. Do piči. Moc obrovský kokot. Kámo, vyzerá, keď som mal čierny žalúď na hlave. Do piče. Kurva. Čo tebe, ja vyzerám jak dokumentátor z Hoodu. Aspoň nebude robiť tieň. Aktuálne v Nevadí, poď ešte raz. Nie teraz, poď. Piča. Počkaj. Človeka divokého, ty kokot. Sú to prevažne bylinožravci. Ale vo väčších skupinách do piče, ja som sa ale vo väčších skupinách sú Cez zimu čo žere vlastne, keď prežil? Cez zimu zomre. Cez zimu zomre? To je jedno. Odtráž, že tak málo môžeš... Hej! Ja už ste jebnutý. Dobre. Schopný, ty kokot. Sú to prevažne bylinožravci. Alebo väčších... Damo piče. To je behind the scenes. Behind the scenes? Hej. Behind the scenes. Snažím sa urobiť pohľad jak The Rock, počkaj. Počkaj, takto? OK. Neviem, jak to robí ten kokot. Behind the scenes. To piče mužky. Ty klopče. Ja, dobre, sú na bicyklu, ja že idú pešo. Toto jebne ma. Dobre, Myslím, že maximálne, čo mi dovolí, aby som nevyzeral jak pedofil. Piče. Dúfam, že sa nezjebem. Ne. A pôjdeš iba dole tiež tak toto. Takisto tak predtým, že proste ruku ovačku, obdivuješ. A tvár sa tak, že sa proste tešíš, hej? Kurva. Viem, že to je ťažké, ale... Mal vybrať niekoho iného. čiže budem takto, že ma budeš odtiaľ to jebať? Hej. Okej. Kráva tu, ty kokot musím narovnať, aby som nevyzeral jak žabrak. Sice. Dobre, dajme tomu. Piče. Piče, dojebal som to. Počkaj. Aby to bolo estetické, ty kokot, keď už si tá umelecká, ty kokot. Piče. To bude halus. Počkaj. Piče, aj s robotou. Toto kedy mi zaplatíš, Dano? Neviem. Niekedy, na budúce. Alebo môže byť takto vlastne, vidíš? Dobre. Jau, koľko to tvoje mal robiť, vieš, ako bolelo. Poď sem. No si pomôžem týmto, že to oprem o toto a bude iba toto. Píče skurvenej, normálne budem vyzerať medzi kokot. Oj, v džungli, ty kokot, lebo vyjebané mušky. Ty kokot, poďme sa uvariť. Yes. Prečo na tak? Zakladáme akorát novú stranu politickú, čo sa volá Podpriemerné Slovensko. Zlacníme cigy, žuvák a zlegalizujeme nejaké grámy pri sebe. Poďte nás voliť, kurvy. Vedeli ste, že Oh, je. píča robota. Kuba pičaríť. Píča robota, hej. Piču, To je mám iba jedno. 1% baterky. Tu prečo? Koľko? 1% baterky. Píču. Jeden Slovák priemerne vyprodukuje. Piče, to som sa zasekol. Poď, ešte, kurva slnko. Kurva, do piče. 489 milióna. Ja len na love myslím. Piče. 489 miliónov. Kurva! Piča. Si mi hodil ruky. Kurva, vyjebaná. 489 miliónov. Ja neviem, furt myslí na peniaze, ty kokot. A 489
480... Artikulácia skurvená, vyjebaná. A ja pičujem ostatným za artikuláciu a neviem Kurva, vyjebaná, pičená. Dobre. Babka teda? Jo. Piče. To je takmer 2,65 milióna tón odpadu. Piče. Od centrum, čo píšu, pičusovia skurvení. Chodte do piče, mute vám dám. Chodte sa kurvi. Dobre. Rára. Jebe. Priemerne vyprodukuje 489 kg do piče, lebo tam je milióna, tam je kilogramov, už ma ide jebnúť. Produkuje 489 kg odpadu ročne. Ty máš stále 1%? Hej. Jebe. Priemerne vyprodukuje 489 milióna. Ježiš, do piči aj s miliónami kokot, pojebe niekoho do riti. Jeden Slovák vyprodukuje... Už ma jebe. 489 kg odpadu ročne. Piče. Motorkári, choďte do piče. Potrebujem crispy zvuk. 489... Ty kokot. To budeš mať face prebiehať do svým. Ja viem. Áno. 8% je málo, len. Kurva. Boja 4 riadky, kurva, neviem prečítať raz. 189 Zas milióny na skládkach a zvyšok je recyklovaný. Yes! A som tu v saku do piče. Kurva. Yes! Dobre. Tak. A to začal byť prípad aj nášho... Najkratšia veta, ty kokot, z celého do piče. Začal byť prípad aj našeho... Jo. Takže tak to budeš točiť. Hej. OK. Toto budú zábery do života. Behind the scenes. Poznáš? Maržek. Áno, ja viem. Ja budu píšet mal ostne. Drážko, prestan sa hrať na hud. Dobre, vraťať sa. Nemusíš. Natáčam. Natáčam, Braško. Ty koko, som sa zlakol do piče, spičná váška. Umieraš alebo čo? To je behind the scenes. Zatiaľ ešte sa na ne nestihli natáčať. No. A našli sme toto. Našli sme nádhernú. So today we gonna do the Cist. To pekný white pride. Nacistická nálepočka pekne Yeah, zanesená. I'm Nazist. And this is what we think of artist, yes. Даю... Fuck. Scheiße. Ёбаный рот, блядь. Dobrá. Skôr nebol. Ёбаный рот. Sa zapal? Да, ёбаный, блядь. Jak to nejde? Даю nacist pig motherfuckers. Yes, die. Thank God I'm not Jew, but still. Fuck you. A teda. You fucking nacist pig. Die in hell. Ale hori. Ale hovorí nacistická piča. Ёбаный рот, блядь. Работай, блядь. Môžeš presne hovoriť po rusky, Braško? Ideme stať cigaretu. Dobre. Pešný buzerant. Kopeš si hrob? Normálne. Jak si tomu hovoril, piče? Hrobár. Stavbárske práce. Chrobár? Chroba. Čo zakričal Kika? Piča. Hej, tvoja smrť. No, Danovi sa vronili až slzy, ty kočo. Z toho, že má umreť. To je najkrajšia vec na planete. Plánujem na tom. Nesťažuj sa. Nesťažuj sa. Bežíme, Ne k nemu do pičej.
Tuto po boku. Jak po boku, ty kokot? Po boku takto. Tu si nešpecifikoval, že za Tak ním mám prepáč. bežať, ty kokot. Povedz. To je jak malomocný vyzerať, keď mám bežať. Nevadí. Bože môj. Drž piču. To zranenie nevyzerá najlepšie. Vypadá to tak, že sa mu Skoko vypadá? Vyzerá. Zranenie nevyzerá najlepšie. A potom sa mu rana zainfikovala do piči. Vyzerá, že je na tom zle, kurva. Dobre, piča asi mi odjebe členky. Takto sa dáme kokot. Kokot, skoro som sa prekopecil. Opa. Človek divoký chodí väčšinou vyzlečený. Máš to naspäť. Tú čelku si obliekať nemusíš, Braško. No, to vyzerá autenticky, kurva. Ne, tie kokot, vysiace kurvy z toho stromu. Čo absolútne... Stačí, keď si dáš ty na to tričko, jo? To si tam zaviezoval. Odkiaľ ved, vlastne človek vidí, čo je úzol. Daj sa do pozície. To je jedno. Vyjeb na to, bro. Nahrávaš ešte? Hej, freestylnem to nejako mám piť. Ale no, normálne už, prosím ťa. Čukuj, že pol hoď. Dobre, môžeme? Dobre. 3, 2, 1. 1,5. 2,22 minúty. A akcia. Čo si urobil práve teraz? On to prejebal cez... Rezínu dieru. Ja som počul, jak to trhlo. Ja som sa skoro počťal, ty kokos. Kurva, ale ešte dneska by sme to mohli na to. Samozrejme. Sorry. Ja som sa nechal uniesť. Čiže nevedel som, že teba rozpíska to, že natrhneš tričko. Hej. Kebyže ti natrhne niekto ridi, ja by som sa smial, akože. Môžeme? No, kurva. A ty keď toto ináč ideš si obliekať tričko, prečo sa postavíš hore? Ty nejsi človek spriamený, si človek divoký. Čup pritom. Imbecil proste, idiot. Úplný. Dobre, môžeme? A piča. Necítim si litko. Pojebem. No, však rob. A akcia. Akcia! Akcia! Kurva, už sa obleč. Akcia do piče. Čo je kurva, čo si sa začal smiať, ty kokot, už som chcel vyprávať, ty pičo zvyjebaný. Kokot. Jedna scéna vypičená, kurva, pol hodinu na nej sme. No, kurva, do piče už, kokot. Šupín, kokot. A čo mám, jak sa mám tváriť, čo ti tu mám skočiť na tú kameru, alebo čo? Jak sa mám tváriť, ty kokot? Čo ste zrešili, keď tu klačíte takto? Možno má také hriechy, že už normálne musí otvoriť ústa a zavrieť oči. A sa zabijem, spácham samovraždu. Prostý buzerán! Kamienok. Kamienok, ty kokot. To je veľký, jak tá kamera, ty kokot. Ty vám dojdeš vedľa neho a zajebeš tú lajnu. Odtiaľ. Jakú, nedal si mi žiadnu. K nemu dojdeš a čupieš si a zajebeš tú lajnu. Dobre? Prečo som pri ňom tak blízko? Lebo bude vtipné. Poď, požertaj mi moje medzinožné mäso. Tak tebe musím jebať. Človek primitívny ako. Zapni to, vypni to. Vypni to, zapni to. Piča. Žebrák! Dobre, to bude dobrá klapka. To bude dobrá klapka. Ešte. Tu niekoho režeme si budem sleť. Jeho. Pohoj, der to už kurva. Počkaj do piče. 3, 1 a akcia. To len pripičené stanty. Aké stanty, tak zeď, čo mal si stráviť, ty kokot? No, mohol ma úžovka štipnúť do rytí. Pátormi sa mi mohla pozrieť vliesť do hrubého čreva. To je všetko už na dnes. Ďakujem! Ty kokot, výkriky a pičoviny a teraz na konci, že ďakujem! To si bude mysleť, že rape sa premenilo na lásku na prvý pohľad.
No, Čavo si dal dole gate a mal takú klobasku, ty kokot, že normálne na ňo skočila ona. A nemusel on na ňu. Ale mohli by si to pokosiť. Niekedy akože. Vypustím sem ovce asi. Oni to pokosia za mňa. Chýba mi niečo. Chuť do života. Ale tu neviem, kde som si zabudol. Neviem, tak pár rokov dozadu niekde. Že pár rokov. No, keď som mal 12, znásilnil ma strýko. A keď som mal 13, znásilnil ma ten druhý. Ale... Jebe ti? Špiču. Čo by som ja potreboval? Kianit. To je pozitivita. Ešte posledné točenia. Do piče. Kokos, moro. Ja si zlomím obidve. Aj. Kokotino. To som prebral z jedného videa, čo mal Dano so mnou, že jasi. Toto hovoril tam na tom videu, to tam je doteraz, kámo. Ochutnávka žumakov, ty kokot. Jasi. To tam hovoril, že jasi, asi, ale nevedel to povedať, tak to povedal 4-krát za sebou a opäť na piču. Piče. No vstávajte, ideme. Stávaj človek priebaný. No ja chcem odísť do piče z tejto diery. Ja som nevyrastol v meste preto, aby som išiel do piče niekam sem. Naša strana politická. Podpriemerné Slovensko. Áno, podpriemerné Slovensko. Že budeme zlegalizujeme marišku, ketamín, aj kokain, aj kianit. No, môže byť. Biela sila do piče. Biela sila. Kokain. Ale kokain je vlastne biela sila, doslova. Áno. Ale koľko to je? Čo? Do piče. Dneska nám to všetkým ide. Dneska vám to všetkým ide. Kokain je... Že koľko to hovoril, ty kokos. Kokain sa dá kúpiť, ja ti viem kúpiť kokain. Kúp. Dobre. Daj mi... Aj kolesa ti viem kúpiť. Čekolo som. Extaza. No. Mohol by si dávno Extaza. Nechcem extra S. Piča robota. Ježiš, ešte Ne, nahrávame. to môj úžasný spolužiak, ktorý je prefetovaný, jak sa len dá. Kamu, vieš čo? Podpriemerné Slovensko je strašne dobrý názov, lebo keď ľudia budú chcieť voliť progresívne Slovensko, tak možno si zmýlia a nebudú vedieť čítať. To je taký degenerátor, že by som sa nedivil. No nikomu nemôžeš dať ten link, lebo kokot ťa zožerú proste. Zmizneme všetci traja, kámo. Zmizneme všetci traja z Ani povrchu rodné listy zemského. nám nezostanú, ty Už kokot. žiadne minifilmy nebudú. Prečo? Kurva. Ešte keby som spomenul Izrael. Benjamin Netanyahu. Von to spálim. Ja spálim sebe asi. Kokot. Čo si geco po ňom hodil? Hej. Nice. A keď my No, pôjdeme. kedy budeš mať statív? Keď budem mŕtvý. Keď zomriem si na ňo našetrím. Brutálne. Ale dole tričko. Čo je? Toto je na vypredaní negrov do piče. Poď. OK. Kurá stojím, kokos, počkajte. Počkaj, takto. Ale chlapci sa, vy sa povedal, to išlo dobre porno, vy sa sedíte. Ty by si išiel zozadu a ty by si... Čo ti jebe? Čo by si bol na spodku? No ty by si musel. Ale napríklad, keď ideš si na vrchu, tak ja si ťa môžem aj kľudne tak nadhadzovať, víš? Že si také Tak ty ma môžeš odhodiť do piče, ty kokot. Chytí ma jak pojebaný. Kurva, toto je normálne, že wild. Píče teraz, jak to tam dopiť. Nechceš mi chytiť nohu, Dano? Ne, ani ne, popravde. Víš, čo si dobrý aspoň. Môj dobrý teplý kamarát, Samko a Samko. Chod do piče. Prečo tvoje kúty proste vyzerajú, jaké si toto? Akože proste stehná vajca proste toto odtlačíš, že keď sedíš na gauči, že proste keď si niekto sadol proste a potom si odlepil. Crazy. Kurva do piče aj vyjebanej. Či prečo som mal vo vačku nejakú pabilku? Dobre, viem to, vypínam to už.